Komunisti nám zničili životy a zničili nám budúcnosť. Mnohým ľuďom. Súhlasím, ale teda tá pointa je, že vlastne oni relatívne lacno nadobudli majetok, lebo keď niekto vlastnil pozemok, tak oni mu ho tak akože rozumne vykúpili. Áno. Ale teda tá druhá pointa je, že reálne, že sa tu postavili v princípe stavby pod úrovňou hrubej stavby, dnešnej hrubej stavby. Že to, čo sme, ja si pamätám, vyrastal som v tom paneláku, jednoducho to bola v podstate betónová hrubá stavba, žiadne izolácie medzi susedmi, to znamená na podlahe. Nebolo tam, my sme mali v podstate tapetu nalepenú priamo na betóne, hej, že žiadna omietka, žiadna stierka, hej, že pár elektrických zásuviek, that's it, hej, že reálne, že porovnateľnosť s modernou výstavbou je, že to, čo boli tie staré komunistické paneláky versus naše moderné byty, je, že cca 25% nákladov tej výstavby, ktorá je dnes. Čiže keby sa taký panelák dnes staval, tak tie byty sa môžu predávať po 500 € meter. Tak. A teraz to, že potom tí ľudia potom odpadu toho komunizmu, keď sa previedlo to vlastníctvo na nich, si tam dorobili izolácie, zateplili tie bytové domy, vymenili tapety za omietky, vymenili umokartové jadro za murované alebo sadrokartonové jadro.